Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže Lidl má od zajtra týždeň špeciálne inšpirovaných gréckou kuchyňou, tak dnes si ukážeme, ako si upiecť kuracie stehná so zeleninou a zemiakmi. No a je to perfektné jedlo, lebo to bude akoby také jedlo z jedného plechu. Všetko dáme na jeden plech, upečieme a máme perfektný obed, čiže môžeme ísť rovno na to. Začneme so zemiakmi. Ja tu mám 600 gramov, čiže to bude na 3 porcie a na každú porciu je 200 gramov. Všetko budem rovno vkladať do takéhoto hlbšieho plechu. Ďalej nakrájam na takéto mesiačiky jednu červenú cibulu. Šupneme do plechu. Taktiež si rovno prihodím 200 gramov cherry paradajok. Jednu celú cukinu nakrájam na plátky, také 1 cm približne. A ako posledné si nakrájam jednu žltú papriku na štvorčeky. Zeleninu môžeme teraz ochutiť, ja tu mám 3 stročeky cesnaku, posypeme trochu oregána, osolíme, okoreníme a nakoniec zalejeme olivovým olejom a zeleninu spolu pekne premiešame. Pripravenú zeleninu dám teraz do rúry na 220 stupňov na 15 minút, tak predpiecť a medzi tým si pripravíme kuracie stehná, ja tu mám vrchné a je tu 6 kusov, čiže približne také 2 kusy na porciu, ale samozrejme záleží od každého človeka. Ku kuracím stehnám si pretlačím z polky citróna, tak približne polovičku, zo pár kvapiek, nie príliš až tak veľa. Ďalej tu mám 2 strúčiky cesnaku, také menšie, ak máte taký väčší cesnak, tak môžete kľudne použiť iba 1 strúčik cesnaku. Prisypem trochu oregána, tak 1 čajovú lyžičku, trošku tymiánu, tak pol čajovej lyžičky, štipku rastce, trošička červenej mladej papriky, vidíte, tak pol čajovej lyžičky asi. Samozrejme soľ a čierne mladé korenie. Olivový olej, nech nám to všetko pekne prepojí a môžeme všetko spolu premiešať. Zelenina sa mi piekla 15 minút, pustila trochu šťavu, jemne začala piecť, no a teraz k tomu prihodím na vrch kuracie stehná. No môžeme teraz piecť na 200 stupňov, približne takých 45 minút až hodinku, kým sa nám všetko pekne neupečie. Nádherne sa nám všetko upieklo, no a nakoniec si naložíme na tanier zeleninu, aj mäso. No a nakoniec už len ochutnám. Toto je tak vynikajúce, ľudia. Úplná pecka. To si musíte fakt vyskúšať, je to veľmi jednoduché, rýchle a chutné. Dokonca by som povedal aj zdravé. No a ak sa mi to páčilo, tak nezabudnite dať like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.